Prišiel moment veľmi vzácny, venujem mu kúsok v básni. Vraj prišiel ten veľký tresk, z ničoho nič sťabil blesk. Vo vesmíre vznikla krása, sila veľká však nehrá sa. Stvorila ten krásny svet, páru jemu nikde niet. Trvalo to veru časy, kým tu bolo počuť hlasy. Jednoduché bunky vládli, neskôr zverí svet ovládli. Príroda však pasu tvorí, uvidí, či pre ňu zhorí. Vyvinul sa totiž ten, vládnuť, čo bol jeho sen. Na svoj obraz svet si tvoril, veľa krásy pritom stvoril. Budoval aj ničil spolu, občas pritom mal aj smolu. Svet je ale stále krásny, aj keď stav je občas vážny. Chrániť si ho musíme, stále šancu vidíme. Boj to bude ozaj tvrdý, každý by mal naň byť hrdý. Bojovať a nevzdať sa, ľúbiť svet a zaťať sa. Krásu sveta stále chrániť, budúcnosť mu tiež